vám doufám, tu je Mr. Charlie a Z. Konkrétně Tomáš Řepka je moje skutečné jméno. Som na našom vidieku, kde bývam. Sme v parku a som tu s Sepronom TF2. Nebudem vám ho ukazovat, lebo chce byť zamaskovaný. A to je môj kamarát, môj najlepší kamarát a môj spolužiak. A ešte aj môj kamarát je Happy Ghost SVK. Áno, je v Studiu Axe. A najradšej by som vám povedal jeho skutočné meno. Spravím to Sepron. Áno, áno, dobre. Dobre. Potom si kúkneme, že daj si oný kanál, heto. Toto, jak sa to volá? No však áno, že daj Oliverovi. Čo? To dá všetko uznať v tom videu. To nevystrhneš, či? No a? Tak to nemám hovoriť teda? Hovor, čo chceš, aký? No tak dobre, nebudem radšej hovoriť jeho meno. Vy sa ešte nám narejčou. Sme boli u mňa doma so Sepronom na balkóne. My máme len taký malý domček a máme aj balkón. No a bol tam dole pod balkónom aj náš verný kamarát s prezývkou Piško a ja som mu hodil kamen do hlavy. Že hečo. A on, že ja to zabijem. Takže sa ho tak trochu bojím. On býva inak tam niekde vzadu, tam, neviem kde. No a sme na našom kolotočí. A tu je pieskovisko, to. Alias Mačací záchod. To hovorí Sepron. No a to pieskovisko sme my museli rozhrabávať a nedostali sme sa to ani 5 centov. Ani 5 centov. Dokonca ani cent, ani 2, ani 3, ani 4. No ale keď sme hrali predstavenie na pašianky, na maškarny, prvé decka, tak sme každý dostali po študentskej pečati, rozdávaj hudbu a ja som ešte túto Sepronovi a ďalším kamarádom deň predtým vybavil výslužku za nič. A že bez, že? A v Studiu Axe tam sa mi asi tak najviac ľúbilo to, čo Happy Ghost točil sám. Zadal nás prosto, čo točil sám Magario. A potom, že sa mi docela ľúbil Jason the Killer, ale part 2. Oliver sa stal diablom. Jednotka bola o ničom docela. No, tak toto je moja úvodná reč, moje prvé video. Mám čopicu Zetor, máme traktor Zetor, som totálny vidiečan. Že Sepron. Tak. No, Sepron teda nechce, aby sme ho videli. A tu je môj bicyklík! A doma som našiel najkrásnejšiu, najkultovnejšiu fľašu na celom svete. Čakajte, hneď vám ukážem. Tak Sepron. Počkej, však ja môžem povedať tvoje meno. Nie, však toto máš. Neviem to na YouTube. No však áno, Filip. No, tu máme takú peknú červenú priesvitnú s antikórovým pásikom. Kto by nevedel, čo je antikór, tak to je vlastne nerezová oceľ. A kto nevie, čo je nerez, tak je debil, no. Ale zase ja keď som bol krpatý, tak som si myslel, že nerez je, že sa to nedá porezať. Moja sestra mala také nožničky a ja som jej zebral krúžidlo a začal som potom rezať. A že však to bolo, ako nefunguje ten nerez. No a nerez, kto by nevedel, tak to je nehrzaviaca oceľ. A kto nevie, čo je hrdza, tak to je také také nie čierne, ale hnedé. Také proste hnedé. A táto kultovná fľaška není termoska, ale je to proste obyčajná fľaška. Plastová. Plastová. S antikórovým pásikom. Sepron. Filip, alias. Takže mi je úplne jedno, jak ma budete volať, či Mr. T, alias Z, alebo názov môjho kanálu. Tomáš Řepka.
také meno, není to repa, ale je to repka olejka. A keďže máme traktor, tak som totál poľnohospodár a idem si sadnúť na zajačika. A tam na kameru jem. No, na kameru. Pozor, tá kamera je na mňa. Čo na jem? Na svetle. Ja sa hodám na zajačikovi. Dám na to zoom. Padol mu telefon. Ja mám takýto telefon. Ja to teraz prvej osoby. No a Filip možno teraz bude tento večer ešte natáčať tiež proste bude natáčať video na svoj kanál. Kto by nevedel, tak jeho kanál je Sepron. Čo kto? No ja, že to je Šimon. Ale ja Píško, to je ten kamarát, ktorému som vzal kamer do hlavy. Jej, to som ja. No, čo som to chcel ešte? Neviem, čo mám vzal. Ja, že moje prvé video. Som veľmi rád, že je to moje prvé video, že vôbec je to nejaké video. Po prípade natočím ďalšie, ešte neviem presne, kedy to bude. Možno zajtra, možno dneska, možno včera, možno pozajtra. No a to bolo asi tak všetko a chcem ešte povedať, že teda je mi jedno, či budem mať toľko odberov, alebo či vôbec nejaké budem mať, keď budem. Keď nebudem, tak nevadí. Ale ešte toto je len prvé moje video, je to na mobile, takže sa s tým nebude dať nič robiť. Teda ja s tým ešte nič robiť. Dá, hovorí Sepron. Ale je to asi tak všetko z tohoto videa 7-minútového. Môžeme si to zaokrúhliť na 8. Keď sa nám bude chceť. What? Čo? Čo sa prvom? No? Jaj? Aha, takže to som bol ja. Sepron TF2, ten máte svoj kanál, ale je v ňom zamaskovaný. Na totálku. Nekopírujem, ne fejka. Nekopíruje chlapec. No a možno si založíme so Sepronom spoločný kanál. To nikto ešte nevie. Ale s Happy Ghostom, Happy Ghost, keď ho poznáte, tak keď ho poznáte, tak to je dobré, a keď nie, tak dajte odber Happy Ghostovi. A možno si založíme spoločný kanál, tam už sa budem volať Mr. T alias Z. A Happy Ghost so mnou jedno videjko točil, bolo to Team Fortress 2, Thomas Gunn a ja, vtedy som sa ešte volal Thomas Gunn, teraz je to Mr. T alias Z. Prečo zrovna Mr. T alias Z? Lebo moje dávno vymyslené ešte v škole, môj podpis alias krycie meno bolo a T ako Tomáš, takže Mr. T alias Z. A mali sme v škole aj takého prednášku o drogách. Dostali sme sľub protidrogového šerifa. Sepron sa smeje, lebo vie, o čo ide. Nevadí. Ale dostali sme sľub protidrogového šerifa a tam bolo, že podpis, ja som tam dal Tomáš Repka alias Z. Že to bolo koľko, ne? No a čo som to chcel? Že možno si s Happy Ghostom založíme spoločný kanál. Neviem, kedy to príde, ale keď príde, tak určite natočím video a poviem, ako sa to bude volať a tak. Máme už natočené video, ale zatiaľ kanál ešte asi nezaložíme tak skoro. Máme tam videá, treba Jolly Beansy, chovávačka, challenge prank na Happy Ghosta. Toho sa potom dočkáte raz za čas, možno. No a to je z tohto videa z našeho krásneho parku vidieckého. Asi tak všetko. Dúfam, že ste dobre prežili fašiangy. My so Sepronom a ostatnými fakt dobre sme sa hrali na vojakov. Hrali. My sme sa práve že schovávali v skupine určitých ľuďov, ktorí
Jeden z nich bol ich vodca a je to zradca, pretože na nás, na mňa a na Seprona spravil zradu. Nie len jednu, viacej ich bolo. No, 4. Kenny je 6. No a teda prajem vám veselú veľkú noc. Prežite ju v pohode. Keď to je nejaká baba, no tak nech tá čo najviac oblejú. Lebo že keď tá oblejú, kamarátka moja, takže bude zdravá a tak nejak. Nebude smrdzeť. A nebude smrdeť asi tak nejak. Ešte kebyže do tej vody bol aký šampón zamýšľajú. Ešte lepšie by bolo. Jarovú vodu. Jarovú vodu, no. No tak to je teda z našeho Môže byť aj krásneho. jarová voda. Môže byť aj hociaká aj soda bikarbóna voda. No aj škoricová, keď chceš. Voda s ledem. Vere? Vodu nech dajú do tej vody ľad, tedy je to na... No to je jedno. No, alebo vodu dá do chladničky, no. Tak to je z našeho 11-minútového videa všetko a Ribrafan, čaute. Seprom pozdrav. Ahoj. Ribrafan, Mr. Salúči.